Otvoríme si stránku, ktorú sme vám poslali ako prihlasovaciu. Tu vidíte, kde zadať použiteľské meno, heslo a prihlásiť sa. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom sa prihlásite do vašej administrácie, kde následne uvidíte uvítaciu obrazovku WordPressu, ktorá vás informuje o základných vlastnostiach vášho systému. Nás bude zaujímať sekcia nehnuteľností, čiže ako pridávať nehnuteľnosti. Čiže rozklikneme si sekciu nehnuteľnosti, kde už vidíme aktuálne pridané nehnuteľnosti a môžeme začať pridávať nové nehnuteľnosti. Čiže predtým si samozrejme môžeme pripraviť typ kontraktu, ale myslím si, že iné ako kúpa, predaj, prenájom asi nebude. Vlastnosti typu, čiže môžeme pridávať, či to bude iný ako rodinný dom, môžu to byť napríklad obchodné priestory a tak ďalej. Čiže jednoduchým spôsobom pridáme. Slúg je vždycky skrátená verzia pre zobrazenie sa v riadku vyhľadávača. Je to skôr optimalizácia pre Google. Je dobre to zadať z toho titulu, aby vás Google potom ľahšie našiel. Môžeme dávať krátky popis, ale nemusíme. A pridáme vlastnosť. Ďalej je tu lokácia, čiže môžete si pridávať lokácie podľa potreby s tým, že je možnosť mať tzv. Nadradenú lokáciu alebo podradenú, čiže môžete vložiť lokáciu pod dané mesto a tak ďalej. Čiže zase jednoduchým spôsobom vyplníte a dáte pridať. Ďalej je tu ešte možnosť priraďovať k daným nehnuteľnostiam rôzne výhody ako gáraž, balkón a rôzne iné, predposchodie, výťah. My sme tam zatiaľ dali to, čo nás napadlo, čiže samozrejme je dobre si to predpripraviť, aby sa vám to potom v ponuke objavovalo. Ďalej je tu možnosť priraďovať jednotlivé nehnuteľnosti agentom alebo agentúram, vyzdvihnúť nejakých partnerov, zapisovať majiteľov nehnuteľností, aby sa tam zobrazili. To je všetko na vás, či to budete využívať alebo nie. Čiže prejdeme na pridať nový, čiže klikneme na toto tlačítko, kde sú jednoduché úkony. Čiže zapíšeme nadpis nehnuteľnosti, zase dobré pre Google, aby tam bolo, dajme tomu, mesto a či je to rodinný dom a tak ďalej. Čiže voliť to s týmto cieľom. Do popisu môžete popísať danú nehnuteľnosť do detailov. Je tu možnosť pridať obrázok cez pridať súbor, kde sa vám zobrazia vami už pridané obrázky v počítači a môžete samozrejme nahrať súbor z vášho počítača. Tu jednoduchým spôsobom označíte a dáte vložiť do príspevku, čiže on sa tam automaticky potom zobrazí. Je tu možnosť formátovania, ktoré Realia pripravila. Zatiaľ sme neprišli na to, ako ich využiť jednoduchým spôsobom, ale je tu tá možnosť. Hej. Následne samozrejme môžete dať ID, danej nehnuteľnosti nemusíte, pridružený názov, ktorý sa bude zobrazovať v prípade zobrazenia do riadkov a tak ďalej. Môžete vybrať majiteľa, agentúru, daného agenta. Vždycky vyberete tým, že na to kliknete, musí to ostať ČD. Hej. Čiže môžete zadávať text za cenu, samozrejme zadáme cenu. Cena sa zadáva jednoduchým číslom, čiže dajme tomu v prípade 150 000. Zadáme číslo, môžeme dať aj sufix pre cenu. Koľko to má kúpeľní, môžeme zakázať, aby sa zobrazovali kúpeľne. Koľko to má izieb, môžeme zakázať, koľko to má, aby sa to zobrazovalo. Koľko má plochy, čiže tu sa zase zadáva len číslo, čiže dajme tomu 150 metrov. Taká záľudná kolónka je práve to GPS, ktoré nám potom ťahá vlastne tú ikonku do mapy. Tu je potrebné postupovať následne, čiže rozkliknete si Google mapy, hej, a potrebujete napríklad na Záhradníckej predať nejakú nehnuteľnosť.
nazumujete si danú nehnuteľnosť tak, aby ste ho videli presne na Google, čiže dajme tomu, je to Záhradnícka 93, kliknete pravým tlačítkom, kde jedna z možností Google je, že čo tu je. Čiže keď kliknete na to, tak Google vám tam priradí šípku a napíše vám súradnice danej lokality. Čiže vy si len skopírujete prvú, čiže Ctrl+C, a vložíte do latitude a skopírujete druhú a vložíte do longitude. Hej. A týmto spôsobom ste zadali GPS súradnice danej lokality. Je tu ďalej možnosť zvýrazniť, či je to najnovšia ponuka alebo akciová ponuka, čiže v prípade, že zaškrtnete, je možnosť potom následne filtrovať tú nehnuteľnosť do ďalších výpisov a tak ďalej. Ďalej ten systém umožňuje tzv. Slidere, čiže vaše fotografie nehnuteľnosti môžu v ponuke danej nehnuteľnosti rolovať ako slider, s tým, že pridávanie môžete dať teda hlavný slider, ktorý bude ako hlavný. Je to spôsobom pridať URL adresu, trošku je to také neštandardné, ale ináč to nefunguje. Čiže vy si daný obrážťok samozrejme zase môžete nahrávať z počítača, hej, ale keď už máte teda v knižnici médií, dáte si ukázať daný obrázok a skopírujete jeho adresu. Hej. Čiže tým, že skopírujete jeho adresu a vložíte, je tam pridaný. Potom následné slidere fungujú podobne, čiže zase cez AdMedia skopírujete adresu daného slidera a môžete pridávať ďalšie slidere. Čiže máte jeden, pridáte ďalší, pridáte ďalší a takýmto spôsobom vlastne môžete vytvoriť ten úvodný slider, ktorý sa tam zobrazuje. To je, čo sa týka editácie základu tej nehnuteľnosti. Potom sú tu tie veci, ktoré sme si ukazovali, či je to teda kúpa alebo predaj, hej, vlastnosti toho daného typu, čiže čo to je, jednoduchým zaškrtnutím a v akej lokácii sa daná nehnuteľnosť nachádza. A ktoré výhody ponúka. Hej, príklad povieme, že to má garáž, internet, záhradu a tak ďalej. Celé, keď to máte pripravené, že je to, samozrejme ešte som zabudol, prezentačný obrázok, čiže to je úvodný obrázok, ktorý sa ťahá do každého zobrazenia, čiže ten je potrebný. Je ho potrebné nastaviť. Nastaví sa úplne jednoducho, keď ho už máte v médiách, tak len označíte, v prípade, že nemáte, tak si ho nahráte z počítača. V prípade, že tam už je, jednoduchým spôsobom označíte a nastavíte prezentačný obrázok. Tento je podstatný. Keď aj nevytvoríte slider, keď aj nepridáte obrázky do popisu, tak prezentačný obrázok musí byť, lebo ináč sa to nebude zobrazovať korektne. Takže pokiaľ toto všetko máte tu spravené a pripravené, publikuje sa to jednoducho tým, že sa klikne na toto tlačítko a celá nehnuteľnosť sa zobrazí na vašej stránke, priradí sa do úvodného slidera do všetkých zobrazení, ktoré na stránke sú. Čiže to zatiaľ na pridávanie nehnuteľností.